Pozeráš? No. Gol. Ty si ho normálne aj pobalila. Ale nebuď hnusná. Robím to kvôli tomu, aby mal veci tam, kde chcem ja. Mm-hmm. Tak treba ísť na chlapov. No, no, alebo tak, že sa natlačíš klobásami, ktoré z duše neznášaš. Raz pochopíš, že pri lásku sa musíš obetovať, chrobáčik. Do špiny. Čo je? Ukáž. Keď nemá na šampón, tak ja mu môžem požičať svoj, ide mu to povedať. Nie, on má na šampón. Mhm. Čo to je? Som normálne neverila na predsudky, ale on je naozajstný rakušácky žgrloš. Nie, to si milíš Čechmi. Rakušania iba uvažujú ekonomicky. Nemá tam náhodou aj hotelové papučky? Ukáž. Čo sa stalo? Ahoj. Nič, ja som len chcela pomôcť a našla som toto. Mekučky, čo? Počujem, mali tam dva, tak som myslím, že zoberiem aj tebe. Ináč to bol úžasný luxusový hotel tam, naozaj. Fantastické, na budúce tam zoberiem aj teba. Vážne? Ale jasne. To som vysoké zviera, veď pozrite sa na mňa. Môžem robiť, čo chcem. A zobrať aj moju ženu, kam chcem. Áno. Áno. Na ďal. Tak Leuška tu je. A tak pustím hudbu a nebude nič počuť. Dobre. To... Nie, nie. Počkaj, ale... No dobre, tak... Poď. Poď. Poď.